Zimní kúzelníci, to je vlastne CDčko, ktoré vzniklo počas filmu. Vlastne skladby, ktoré zazneli dnes na koncerte, boli vo filme Zima kúzelníkov, preto som to nazvala Zimní kúzelníci. A väčšina teda skladieb z filmu Zima kúzelníkov sú na tomto CDčku a takisto zazneli skladby z divadla Astorka, kde som robila hudbu do Červenej princeznej. A dokonca ešte zazneli dve skladby z môjho pripravovaného CDčka Expressie. Povedzte nám niečo o zložení Zimných kúzelníkov. Zloženie je to vlastne 10-členné zoskupenie. Hrá tam na akordeón Boris Lenko, na húsle Stano Paluch, virtuos, Peter Preložník na klávesi, Paolo Bereza na gitaru, Tono Jaro na basgitaru, Štefan Bugala na bicie. Je ich tam veľmi veľa, ešte sú vlastne sláky. A ja hrám na klavír, na flautu, na pišťalku a spievam. Aké sú vaše dojmy z tohto ročných BHS? Ja som sa tešila, že môže táto hudba filmovo-divadelná zaznieť na tomto festivale a myslím si, že ľudia sa tešili, tak som to aj vnímala. No a aké sú vaše plány do budúcna? Moje plány, momentálne pripravujeme CD Expressie, z ktorého zazneli dnes aj dve skladby. Je to také dramatickejšie. Je to hra pre deti, pretože ja hram aj v divadle. A režiroval hru talianský režisér. A nikto tu ešte nerobil s maskami, pretože to je tradícia talianska. Takže to bude prekvapenie. Tešíme sa. No a ďakujeme za rozhovor.